Keby si videl tu môj. Kúkal s tým kotlíkom tam, nevedel ako prejsť dookola toho. Čo? Si mi na vínu už. A ešte jeden riadok spravíme. Ešte rob. Poďme mukli, poďme! Poďme mukli! Ty sa čo tu riťou mňa oprieraš? Tam musíš spotky zbierať. Ideš, polovičky iba. Taďal prejdeš. Dodo, zatancuj, no ukáž. Tam ešte kreace. Aha. A ideš, no a poď, teraz. Dávaj, dávaj. Ešte nie až večer. Dik, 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 dik. Žanes. Opal si ryb do piče. Dodo, ty máš kľosok pod sebou, ty to vieš? No nič, idem robiť do prdele. Žanes. Počúvaj, poď s vínou prvý riadok a ide domov. Čo? A tu odstavíš vínu. Keráni má frajíra! Maľo.